Ahoj, som Ľuba Blaškovičová. Som autorka a režisérka projektu. Ak si nový cirkus spájate s francúzským Cirque du Soleil, tak si slovenské Košice pokojne môžete spojiť s imagináciou. Zahrali sme 5 silných príbehov za posledných 5 rokov a potešili viac ako 90 000 nadšených divákov v 4 mestách. A chceme vás tešiť aj naďalej. Pri tvorbe nového príbehu sa nás v Košiciach stretnú desiatky umelcov z celej Európy. Našou scénou sú otvorené ulice a parky, kde nevyberáme žiadne stupne. Pomôžte nám zachovať imagináciu ako projekt dostupný pre všetkých. Bez vás to môžeme zabaliť.